Úplná novinka od značky Libra Lures na sezónu 2025. Ahojte, volám sa Hubert a dnes vám chcem predstaviť Largo XXL. A toto je moment, kedy si môžete položiť otázku, na čo nám vlastne takáto nástraha môže byť užitočná. Odpoveď je jednoduchá. Často, ak chceme chytať jalce pstruhy alebo lovíme na revíroch typu Trout Area, potrebujeme dosiahnuť väčšiu vzdialenosť. Dostať sa na vzdialenosť, kde tieto ryby berú. To znamená napríklad, že ak sme na Odre a vieme, že jalce sa zdržiavajú ďaleko od nás, alebo keď vieme, že ak by sme sa k ním jednoducho priblížili, veľmi ľahko by sa splašili a v tom momente by sme nemali šancu chytiť rybu. S takouto nástrahou bez problémov hodíme na vzdialenosti cez 30 metrov. Ak ešte zvolíme správnu záťaž, máme nástrahu, vďaka ktorej môžeme prechytávať aj tie najvzdialenejšie miesta. Príklad z oblasti výskytu pstruhov. Často, keď sme počas pretekov rozostavení a pri našom brehu je veľa rybárov, ryby sa dokážu presunúť do vzdialenejších častí revíru, na ktorom súťažíme. V momente, keď vieme, že sú ďaleko a nemáme ich ako dosiahnuť napríklad pomocou kovových nástrah. Takýto veľký červ, ktorý doletí a správne sa v revíri predstaví, bude kľúčom k úspechu pri love práve takýchto rýb. Ale predovšetkým aj pstruhové rieky sú široké. Nie sú to len úzke potôčiky, ktoré tečú niekde medzi poľami, ale naozaj to môžu byť skutočne mohutné rieky ako San alebo Dunajec. Často je potrebné nahodiť naozaj do veľkej vzdialenosti a nie vždy sa vieme dostať na konkrétne miesto kvôli podmienkam pri vode. A Largo XXL je vynikajúcou voľbou na tento typ lovu. Samozrejme bude k dispozícii aj v 4 vôňach. Syrová, akrylová, cesnaková a neparfumovaná verzia, ako aj v 20 atraktívnych overených farbách. Neuveriteľne pružný materiál odolný voči mechanickému poškodeniu. A teraz sa pozrime, ako vôbec takúto nástrahu môžeme naviazať. Dobre, teraz vám podrobne ukážem, ako správne a efektívne aktivovať Largo XXL. Robíme to presne rovnako ako pri bežnom modeli s dĺžkou 30 a 35 mm, čiže prepichneme z tejto strany a háčik môžeme vyviesť buď chrbtom alebo cez brucho. Môžeme tu použiť aj trochu dlhšie háčiky, ak je to potrebné podľa vašich preferencií. Nie je v tom žiadny problém. Môžeme ju tiež naviazať z tejto strany od chvosta. Len jedna dôležitá vec. Pozrite sa. Toto je naozaj poriadny kus nástrahy. Je naozaj veľká a čo je dôležité, tu nepoužívame hlavičky menšie ako 45 mm. Ja tu mám práve takú bombu 5,5 mm na trochu príliš krátkom háčiku. Osobne by som na takýto háčik nerybarčil, ak by som chcel chytať na takúto nástrahu. Pozrite sa. Pravda je, že na revíroch typu Trout Area by to bez problémov fungovalo. Tie ryby aj tak postupne požierajú tento materiál a dostali by sa až k háčiku. Ak by som však chytal jalce alebo potočné pstruhy, použil by som tu háčik približne do polovice dĺžky tohto červa. Ale tu si predovšetkým zapamätajte, že najmenšia hlavička je 45 mm wolfram. Najčastejšie sa odporúča 5,5 mm, aby sa tento červ účinne potopil, pretože pripomínam, že nástrahy zo série Trout sú vyrobené z plávajúceho materiálu. A tu máte ešte rýchle porovnanie. Largo 30 a Largo XXL sú dva varianty produktov, ktoré sa od seba líšia najmä svojimi rozmermi. V tomto prípade sa zameriavame na väčší model s označením Largo XXL. Tento model je špecifický tým, že jeho dĺžka je presne 5 cm, čo je údaj, ktorý bol starostlivo zmeraný a potvrdený. Okrem hlavnej časti má Largo XXL aj pridaný chvostík, ktorý ešte predĺžuje jeho celkovú dĺžku. Tento chvostík môže byť dôležitý pri niektorých spôsoboch použitia, napríklad keď je potrebné lepšie uchopenie alebo upevnenie produktu. Meranie dĺžky je pri týchto produktoch veľmi dôležité, pretože presné rozmery môžu ovplyvniť To by bolo všetko v tomto materiáli. Dúfam, že sa vám to páčilo. Dúfam, že si obľúbite aj Largo XXL, ktoré vám umožní loviť veľmi netradičným spôsobom, ale rovnako účinným najmä na veľké vzdialenosti.
ak potrebujete viac informácií o našich nástrahách, všetko nájdete na našej stránke www.libralures.com. Odkazujem vás aj na náš Facebook, Instagram, TikTok. Nezabudnite dať odber na našom YouTube kanáli a zanechajte palec hore. Pozývam vás aj na účet na X a teším sa na vás v ďalšom videu. Majte sa pekne. Ahoj!